Súdružky, súdruhovia, milí pretekári, vážení hostia. V mene organizačného výboru vás srdečne vítam na slávnostnom otvorení porovnávacej súťaže socialistických krajín v rádiorientačnom behu na pôde Stredného odborného učilišťa spoločného stravovania Slovenského zväzu spotrebných družstiev, ktoré stojí v krásnej prírode Slovenska na brehu Oravskej priehrady. Okresného výboru Komunistickej strany Slovenska, plukovníka inžiniera Šimeka Františka, vedúceho delegácie Ústredného výboru Zväzarmu, Ondreja Mrvu, podpredsedu Okresného národného výboru, Dudku Alberta, tajomníka Okresného výboru Národného frontu, Stanislava Červeňa, predsedu Mestského národného výboru v Námestove, zástupcov patronátnych oravských podnikov a Družstevného ústavu vzdelávania a ďalší. Slávnostný príhovor predniesie vedúci tajomník Okresného výboru Komunistickej strany Slovenska Ľubomír Diablik, ktorému odovzdávam slovo. Vážené súdružky, vážení súdruhovia, milí naši hostia. Som úprimne rád, že môžem v mene politických a štátnych orgánov okresu privítať športovcov a účastníkov z priateľných socialistických krajín na porovnávacej medzinárodnej súťaži v rádiorientačnom behu, ktorá sa koná poprvýkrát na území nášho okresu. Vedenie sovietskou armádou predstavoval chudobný kraj, v ktorom život sprevádzal hlad, bieda a utrpenie. Dnes máme v okrese moderné fabriky, závody s rozvinutým elektrotechnickým, strojárenským a hutnickým priemyslom a vyspelou socialistickou poľnohospodárskou veľkovýrobou. Zamestnanosť nášho obyvateľstva predstavuje takmer 50 000. Objem výroby predstavuje 8,5 miliardy korún. V našom okrese vyrábame farebné televízory, ložiská, lesné kolesové traktory, výpočtovú techniku, ferozliatiny a ďalšie výrobky, z ktorých sa mnohé exportujú za hranice našej vlasti.
Máme rozvinutý potravinársky priemysel, sféru sociálnych služieb a širokú sieť knižníc, kultúrnych domov a zariadení, 2 galérie, národné kultúrne pamiatky, Oravský hrad, viac ako 60 rôznych folklórnych umeleckých súborov a ďalšie zvláštnosti, ktorými je náš okres známy. Sme bohatí nielen umom a pracovitosťou nášho oravského ľudu, ale i prírodou a kultúrnymi tradíciami. Máme v okrese časť Tatranského národného parku Roháče, Oravice, podobne i časť Národného parku Malá Fatra a Oravské more, ako našu Oravskú príhradu nazývame, ktoré ročne navštíví viac ako 200 000 turistov. V súčasnosti stojíme pred naplnením dôležitej úlohy 17. zjazdu komunistickej strany Československa urýchliť sociálno-ekonomický rozvoj našej spoločnosti. Súdružky, súdruhovia, milí naši hostia, dovolte mi, aby som vás všetkých v mene okresného výboru našej strany, okresného národného výboru, okresného výboru Národného frontu, ako i v mene svojom ešte raz srdečne pozdravil a poďakoval ústrednému výboru Zväzarmu za možnosť uskutočniť tento pretek v našem jménem svým. Popřál organizátorům akce mnoho úspěchů, co nejméně problémů a vám všem, kteří vlastně tu sportovní akci naplníte svými výsledky, mnoho sportovních úspěchů. Zvonte vás. Ďakujem súdruhovi plukovníkovi Šimunkovi za príhovor. Teraz žiadam zástupcov pretekárov o zloženie sľubu. Účastníci pozor, my účastníci porovnávacej súťaže socialistických zemí v radiovom orientačnom behu, ako uvedomili športovci, sľubujeme, že budeme bojovať čestne a poctivo s pevnou vôľou dosiahnuť víťazstvo. Tak sľubujeme. Účastníci pohov, teraz žiadam hlavného rozhodcu o zloženie sľubu rozhodcov. My, rozhodčí mezinárodní srovnávací soutěže v radiovém orientačním běhu, jako uvědomili občané Československé socialistické republiky, slibujeme, že vaše sportovní výkony budeme hodnotit správně, spravedlivě a v duchu platných propozic. Tak slibujeme. Ďakujem ako zástupcom športovcov, tak aj rozhodcov za zloženie sľubu. Záver dnešného slávnostného otvorenia prevedie riaditeľ preteku Stanislav Majcher. Odovzdávam mu slovo. Vážené súdružky, súdruhovia, vyčerpali sme oficiálny program slávnostného zahájenia, čím pokladám medzinárodnú porovnávaciu súťaž v radiovo-orientačnom behu za otvorenú. Zároveň mi dovolte, aby som vás pozval na slávnostnú recepciu, ktorá sa bude konať v priestoroch jedálne.
OK1 DT2, za to, že první zasedání jury místo mě řídilo. Věřím, že tuto situaci jste všichni pochopili. Už z mého vystoupení při zahájení, kdy jsem umluvil jak předsedu, tak místopředsedu naší organizace. Z toho jednoznačně vyplývá skutečnost, že jsem zde v určitém trojjediném poslání, které mi poněkud stěžuje situaci. Nedokázali jsme ovlivnit služební pozice nebo služební povinnosti našeho místopředsedy i předsedy Svazarnovského organizace. Z toho bych vás chtěl požádat o souhlas k tomu, abyste mě zprostili funkce předsedy mezinárodní jury. Návrh pověřit touto funkcí Mirka Popelíka, který vedl první zasedání. Já jsem přesvědčen o tom, že sportovní úroveň této akce tím nestratí, ale naopak získá. Chtěl bych velice symbolicky požádat o to, aby vedoucí delegací zvedli pravici na souhlas, že s tímto návrhem souhlasí. Děkuji vám. Zároveň mi dovolte, abych vám všem poděkoval jménem svým i jménem představitelů naší svazarské organizace za to, že jste přijali naše pozvání, za to, že jste dokázali připravit svá družstva a za to, že jste je přivedli v takovém stavu, tak připravené, jak jsme je doposud mohli sledovat.